Počkaj. A on dýcha vôbec? A stiahlo ju jasne. Ježiš, ona nehybe sa. Ona sa roz... tie žaby, vieš. Vyberajte to. Môžeš, ale 50, poprosím. Aká je? Môžeme osekať na chvíľu. Dobre, ďakujem na chvíľu. Ja už. Netlačí, to bude teplo potom. Dneska to bude aj výborné, veru. Aj sa podľa. Toto je taký večer. Na pole kapusnica. Mala ručať, či? Pome šalát. Pozor, na krok podrežíš, bo si to nebezpečí. Nie, tam už pere. No, trochu. Ja mám sviatok sa plavky. Podaj, teba, teba ten rozhovor zdržalivo. Ale čas si jednoducho ťa zoberú aj vracú. Čo dajú dobre sa potom ďalej. Už von? Zdržovajte sa, hľadajte. Bár? A koníča. Podľa mňa je ale neplečo. To je od radosti. To je jediná odvážna žena v Žiarskom regióne. Pod orytvár. A skončí klub. Aby sme prišli skôr. To chodí kvôli hemeroidom. Matkovského je to. Ozajde to bude na Jojke? Áno, na Markize rovno. Panoráma. Mágio má. Dneska si aj správy. 283 som písal, ale si im povedal, že to môže byť inak. Čo druhé ten zápal stiahne, určite to musí mať krátku dobu. No, on hovčí sa mi zdá, že povedal. Ja som si tiež myslela, že to mám zápal. Tak. Áno, áno. Neuniky neukazujú dobre, keď je to na tele. Dajte sekere, že idem ako z hory. Ja si dávam. Máte pekné sfarbenie všetci. Áno. To už koža. Podľa toho sa riadíme. Potom to prechádza do fialovej. Ale nie, je to... 2, 1, môžte. No. Jeden chýba, ale... Odporúča. Odporúča sa to. Tomu sa hovorí, že dobrý reset. Ťažko sa cvičí, lebo... Ano, stojí to za to. Bolo to dobré. Diploma a koisku. Na sekundu. Nemám, ale neviem. Krásne. Je. Je plúha, vysakáme taký, aby si mohol zaplávať, nie? Pôjde stať vágrom. Takú cechčiť. Júlo vstupí, plávičko. Asi, hej. Čípkami rozdiam. Tak to nebude. Že tak parilo. To asi si aj do banky zoberie v tenze, keď. Čo? Je blato. Ten prvý stupák, vieš, hore? Cez ten les. Jo. Moné, bol bez len... Na tri a zadržať dýchať. Bol som vyzlečený, aby to bolo vidno, že... Nie. Ale je to príjemné. Kde? Pretože to nebude. Hej.
potom ale v letných časoch ako. A potom netreba prestať a úplne iné. Ja každý rok, a to sa všetci čudujú, že ja sa studený nebolí odmáhať. Len septembrí, v najlepšom netreba prestať. To je najhoršie na tom, dlho sa chystá. Keď nemám v okolí nikoho, kto to chodí robiť.